Takisto máme peknú štúdiu, ktorá urobila také porovnávacie grafy, ako to je zase, akú expozíciu majú deti, potom dospievajúci, tehotné ženy a dospelí ľudia. No a tam je takisto krásne vidno, sú tam jednak dve krivky. Jedna ukazuje, ako je to v tom vnútri, vnútorné prostredie, tým myslíme zase vnútri budov, a ako je to vonku, vo vonkajšom prostredí. Vnútri sa zistilo, že je oveľa vyššia expozícia pre všetkých, v podstate pre všetky vekové skupiny. Takže vnútri sme exponovaní tým mikroplastom, nanoplastom v podstate v pomerne viac ako vonku. Je to tým hlavne asi, že máme teda veľmi veľa plastových objektov okolo seba. Všetko v podstate skoro, čo máme v tom vnútri, je z toho plastu. Takže veľa sa tam usadzuje, zostáva to v tom vzduchu, neodnáša sa to preč. Ešte to tam akoby zase to zdvíha sa z tej podlahy, ako sa to víri, a zase to ešte potom klesá. Takže to je taká samostatná jednotka, kde vlastne tie mikroplasty stále sú. Takže vnútri je vyššia expozícia pre všetky vekové skupiny, a keď sa porovnávame v rámci tých vekových skupín, tak u tých detí tam je to naozaj, tá krivka je oveľa vyššie ako u tých dospelých. Zase je to porovnanie na kilogram váhy a na deň. Takže ten kilogram, alebo ten pomer toho tela, toho povrchu tela k tej váhe, ten je rozhodujúci.